folkový beh, to je môj beh a chôdza po stopách slovenských pesničkárov. Košice, Bratislava, 250 km, 9 dní. Ja som bechal, oni ma prichýlili. Ja som textoval, oni zhudobňovali. Môj majetok na 9 dní. Oblečenie, bežecký ruksak, ľadvinka, hodinky. Alebo konkrétne od tenisiek po výrazné tričko. Veci na spanie, večerná garderóba. Kancelária. Proti dažďu a pitný režim. Financia a mediálne centrum. Uterák a prvá pomoc. Málo vecí, to je rýchle balenie. A môže sa vyraziť. Košice námestie. Od tejto chvíle mi v nohách začnú pribúdať kilometre a na tričku podpisy tých, ktorých navštívim. A snáď aj texty a pesničky, ktoré vzniknú. A kostolík Žehra, plánuješ sa aj tam mrknúť, keď budeš teraz prechádzať cez Žehru? Pozerám sa na pekné miesta v každej dedine a v každom meste, kde idem. A ak ten kostolík je naozaj pekný, tak sa len pozriem a po prípade odfotím sa. To ti môžem povedať, pretože sú tam renesančné fresky, ktoré sú unikátne a zapísané v UNESCO. Výborne, tak renesančná treska, to som ešte nezral. Treska? Už sa teším. Pozor, ryby tam možno nenájdeš, iba ako symbol Krista. To je úplne postačujúce. Dobre, tak na budúce možno niekde inde. Čau, ahoj. Ďakujem, čau. Peťo Piatko hľadá na môj text melódiu. Pri našom stole stále kto si tam. Priopitým hlasom hrá sa na kanta. Nerozchodil, že ho oškobala stará, odtedy si pije v karavane Strabanta. Ostol ďalej to si. No Peťo, ako sa ti text skladalo na môj text? No, prvé dve dobré, refrén napad. Dobre, zmeníme, urobíme. Refrén ešte nemáme. Jednoducho sme trošku včera sa viac venovali piatike ako práci. To bolo ladenie, to nebola piatika, to bolo ladenie. Áno. Nechala tu zamrznuté koláče. Mám na ne chuť, tak si trochu poplačem. Tá soľ v kvapkách, ktorý mi ich pokropí. Ako sneh na cestách v zime mi ich roztopí. Nechala tu všade kúsok zo seba. Ja sa teraz asi budem v kuse báť, že keď mi tie kúsky čosi rozfú. Mojím revírom boli cesty. Pri tých cestách krčmy a v tých krčmách štamgasti. Môj vzhľad intelektuála ich priťahoval. Aká muzika sa ti ľúbi? Hlavne ľudová. Ľudová? Áno. A také, že ako trampská alebo folková muzika, to ťa veľmi... Hlavne trampská, lebo to je takú, chápeš ako. Hej? A si občas zaspievaš, a koho si spievaš? Kto ťa... Koho si ja spievam? No? Všetko možno, výchovné dievčatá, čím sa mluváte, ale to sa ľudovie. To sa ľudovie. Ale to je naša východňanská, lebo to je východná. Tak to hej. Také tie české, čo sa spievajú pri ohni, také nespievaš? Spievam všetko. Nohavica, medvied. Všetko. Všetko? Má pod z boku, aby bol raťafák vypadal. No, vítaj u nás doma. Ďakujem za pozvanie. Kedy si išiel spať? Zase neskoro? Zase neskoro s tebou. Prečo si išiel tak skoro spať? Nedalo sa mi zaspať. Bol som mal plnú hlavu myšlienok a iných vecí. Sme rozoberali zase ženské v noci. No. Aj to víno, čo si spravil. Zostala za mnou zabuchnutá baba.
stále len reve, snáď to rozchodí. Že chce byť so mnou, na to môžem dlapať. Delí nás rozdiel 1000 poschodí. Výborne, takže keď uvidíte Kefa s týmto tričkom, prosím vás, nezastavujte mu, pretože sa to volá folkový beh a on vôbec nechce stopovať a voziť sa. A keby bol už veľmi unavený, tak mu prosím vás zastavte a odvedzte ho kúsek cesty, keď bude ležať. Ani robil si asi prvýkrát na cudzí text. Ako to šlo? Dobre, myslím, že veľmi rýchlo a veľmi jednoducho dobrý text. Nechcem už viac prežiť neživot, nechcem už viac prežiť neživot. Máme krásny záver, koniec folkového bechu Bratislava, hlavné námestie Socha-Rolanda. A doma prvé uznanie od mačky za hygienickú striedmosť.